Čurky, meno me, ahoj, čo hráš, Budan, da ideme hrať. Ne, budeš hrať, ne, teraz budu hrať. Tento trailer sa tu ľúbi. Kde všetky moje one? Sociálne siete, čo mám. Kámo, ja už tu ľudí mám. Však očujem, že tam máš veselo. Len ja neviem trafiť uličku, aby som sa k tebe dostal. Musím to zobrať, oné. Cez budovu. Dobre, Slasher, v pohode. Už mu tu ide teammate. No, má tu teammate-a. Je dole. Dorazím ho. Paráda. Musím sa natúpať. Brokovnicu nestem. Ale je zasekaná tá hra dneska, voláka. Včera to vidím. Išlo plynulejší. Kde si zas odbehol? Hore, poď. Hore som. Kámo, snajperka, jaká paráda. Áno, našiel si snajperku. Toto čo robí? Ja tu vždy, už som druhý krát niečo hodil. Do toho teda, kto vojde, ten ho to zabije asi. Neviem, ale ja... Čo je toto? Zas som použil ten špeciálny oný. Vždy zabudnem, že je to F-kom. No, ja to tiež milím s Fortniteom teraz. Miniboy, to čo je za hru? Kámo, to je Vampire Bloodhunt. Odohráva sa to všetko v Prahe. Mám tu ľudí. Idem, no, hovno idem. Je dole. Idem ho doraziť. Kokso, nikdy to netrafím. Som ho hľadil s tou snajperkou. Dočkaj, ja... Za... Ježiš, zastojne. Kámo, ty teda ten efekt, ten červený. No. Ten on ti to doplní HP, lebo mi to doplnilo HP. Áno. Tak to je potom jak lutenica voláka, nie? Neviem, potrebujem ísť teraz dole niekoho vycúpať. Aha. Miniboy, díky moc. Som sa napil, ideme späť hore. No začkaj, ja nevidím zdravíčko, túto dole. Ideme v ponku. Nepada! Kámo, skáčem jak kengúra cez oné. A sme my v zóne? Zúžuje sa na zóne za chvíľu. Kámo, 3 tíly sa mi to ľubí. Beardy Black, Vampire Bloodhunt. Bloodhunt. Presne tak, kámo. To tu bude non-stop tá trápka. To keď do toho takto skočí, tak je mŕtvý. No nevadí. Neviem, čo mám ísť. Nechcem, aby ma zabili. Ideme tuto, oproti. A čo tak je zónu dole a po uliciach to tam troška vyčistiť? Ne, dole nejdeme. Dočkaj. Väčšinou sa motajú tuto. Lebo tam dole sú tí oni roboti. Veď preto fontu. Zas som netrafil tú budovu. A ide dole na ulicu zase. Kokso, fuj, to aj nechutný pocit žalúdku. Nepadaj, ale ja ťa serem, ja idem po onom. Po ulici. To nerobil. Toľko dobre ti to utiahne trojročný počítač. Kámo, ja to hrám cez Boosteroid. Za to mi to tak dobre ide. Prámo, ale to čo bude niekto nad nami, tak má veľkú výhodu. Však poď hore. Výhodu môže, lenže mňa to nebaví skákať po streche. Dočkaj, ja idem blbo idem.
Miniboj, pohode. Počkaj, tu sa fajti. No, už ich aj vidím, idem po nich. Kde si zas? Na streche. No však ja idem tým istým smerom, len po ulici. Ale oni sú dlho na ulici asi. Ale oni budú tam, ale nehovorím, že tam, jak sú tí roboti, tam budú. Jo. Dobre. Aj. Kamera, nestrieľaj po mne. Kámo, on zmizol. Kde je? To čo? Neviem, zabil som ho. Dočkaj, tu je pekný robot, neotáčaj sa robot, aj tu je ďalší robot. Ježiš, za stoječko. Kámo, a ty prečo ideš za tými robotmi? Neviem, zakiaľ mi dáš pokoj, nič ti neroba. Ty? Jopko, starý. A čo teraz? Aj ty budeš starý. Kámo, to bol, ja som zabil človeka. Teraz budem vidno na mape. No tak to si, kámo, ťahu. Ale aj ty budeš asi vidno. Neviem, bolo, čo som... 45 sekúnd. Dočkaj, už je tu len 12 ľudí. Kámo, vidím ľudí. Kde si? Oproti nám behajú. Tuto jeden oný šúhajko líta. Dočkaj, ty si hneď na streche a strieľaš týmto smerom. Je dole. Zabev človeka. To je človek. Ja som ho dorazil. Ja viem. Kámo, robot! Robot! A som v ťahu. Asi ak si skončil. Drhej preč. Poďme spolu, poď do zóny. Nie si v zóne. Dočkaj, chlapci majú nezhody voláke. Idem. Nasrali sme tých robotov, to nie je dobré. Fifi, ja nie. Kde je tá zóna? Tá sa sťahuje tá... Jeee. Keď sme v zóne, už len to len 9 ľudí. No, mal by si ísť ku mne, nech beháme spolu. Však sa snažím dostať a figa z toho. Adrian Fida? Ja som jak rýchle vybehol tú strechu, hej. Pamätáš na Adriana Fida? Nie, na koho? Adrian Fida, kukuličky Bond Duel. No a? No, ním by sme si mali zahrať. No počkaj, ale ten má opätačky s policajtami, nemá opätačky s policajtami? No ja neviem, ja ho nepozerám. Aj. Kámo, daj, kde sú tu ľudia, ale nevidím ich. Však neviem, kde si ty, ja som dole na ulici. Nebiehaj dole, to sa ti neoplatí, poď hore. Posledný páti hráči. No, takže už iba treba proti nám nie. No, a ty boli dajde pri mne, niekto, lebo tu bola streľba. A kde si? Neviem. Bože, orientácia jak naozaj tuto. Ty si oproti na streche. Hej, všimol som si. Kámo, ale tak kde sú? Oni sú tak kde schovaní. No a tomu ver. Ale kde? A zóna ide. Idem za tebou. Aj tak, nikoho nevidím. Čakaj, skúsim. To bude jeden hráč a dvaja spolu.
Neviem, či za 6 sekúnd nebudeme všetci vidno. Na mape, ale nie som si istý. Aha, už posledné dvaja. Teraz máme... Kámo, a to kde je tá zóna? Tak to tuto akurát sme v zóne. No nie sme. Tá zóna je na druhej strane. Dobre sme. Nie sme, však musíme ísť do zóny. Tak tuto. Keby sme v zóne, tak mi tam neukazujú, že máme ísť do zóny. A zóna už ide. Aha, posledný loh človek proti nám. Aha, vyhrali sme. Vyhrali sme, dobre. Ty tu? Čo? Á, voľa, koho som trafil. Počkaj, tam som mohol prejsť k tebe. Stiem ťa, stiem ťa. Zoberiem si ťa, aj keď... Teba si 40. Kámo, 40 rokov mladší, koľko máš rokov? Lebo ja 40 rokov nemám ani zďaleka. Kámo, kde sú však? Ja tu skáčem po autobusoch a nikoho nevidím. Ideme tam. Aha, dostal hlavu s tou slipou. Kámo, tak to si mal dobré očko. Podľa sa, ešte tam je niekto. No tu behajú oplašení ľudí. Tak isto to takto ešte bude. Jan, Fonko, jak to že není Fonko dneska? Fonko už bolo, došiel si neskoro. Dneska sme sa rozhodli so Zetrixom, že dali sme asi hodinu Fortniteu a teraz momentálne mastíme toto. Počkaj, ale ja v tej brokovnici mám len 4 náboje. Vumi král, ďakujem za ružičku. Vola do násrav robotov, lebo tu strílajú, je jedna radosť. Vumi král, ďakujem za ďalšiu... Rúžičku. Hore sú ľudia. Čo? Ja sú ľudia. Áno, lenže čo tu po mne páli robot. Bolo mu robot. Kúpi si do Fortniteu Vabax? Ja neviem kámo, neviem. Jeden je dole. Až ma to po mesiaci neprestane baviť, tak áno. Tak ale, kde sú? Ja som labil, ja tu behám jak picino dole po ulici a zatiaľ čo tu vidím? Ničke, mal by som sa ísť nacecať. Tak ale... Kokso, kúkal sa na mňa. Myslel som si, že je to civilista, ty kokso. Jaj. Tak ty sa pohrejkaj za chvíľu, ja hneď dojdem.
dávaj, hráme. Sorač, sorač, musel som si odbehnúť. To je hlavne hraj. To si kedy stihol? Vero. Labil som len toho a bežal som ťa oživiť. Jaj. Najčal si za cesto F-ko, ne? Kámo, zóna, zóna, sleduj zónu. Koks, poď ke mne. Toho tam našiel. Kámo, už aký samopal som našiel. Jaj! Poď to zastrieľa, idem po nich. Mhm, idem za tebu. Ďaleko sú. Jej, ja som padol dole. Kámo, priamo predo mnou. Ale tak. Jeden dole? Ja som skočil. Tak ale chuť čo? Dobre, jeden je dole, pohode. Ideme hen tam, tam sa ďalší poď. Kámo, však ja sa tu na tých strechách nemím vôbec orientovať, ale že vôbec. Tam vzadu je jeden. Trafil si ho? To nie trfne, ale čo. Je dole? Doraz ho. Dostal. Kámo, dobre. Tak s týmto gulometom sa tak na figu strieľa. Tam je jeden, ešte tam je jeden. Ešte ho nevidím, ale je tam. Postal. Je dole, je dole. Je dole. Treba ho dokillovať. To zvýhne. Koho vidí, koho vidí? Neviem, som si myslel, že tam leží. Pod nami, a nie, nie, nie. Ahoj, jabaka, ako sa volá táto hra? Vodka Vampire Bloodhunt. Tam je jeden vzadu. Kde? Ty si ho označil? To označil, jo. Koksa, ale ja nezamierim s týmto gulometom, hey, dobre. Ešte stále sa plazí, ešte stále sa plazí, je na zemi, je na zemi. Stále sa zdvihol. Aha, dobre. Vidím ho. Kámo, dostal, dostal. Pekne, chod sa niekoho vykúpať. Aha. Haló, civilisti. Poď sem. Daj to ich prosti, čo nás to učil ten borec. Mám. Počkaj. Dobre. Kámo, tá sniperka je jaká dobrá. Ty si označil ďalšieho? Ale je za mnou, je za mnou jeden. No, zasi hore na streche. Nie som, padol som dole. A on mizol. Doraz ho. Ten bol dobre nabúsený. Hej tam na dve ďalší, hej tam na dve ďalší. Tam. Aha. A to jak ich označuješ? Stlačím kolečko na myše. Á. Daj ho. Počkaj. Tam neskočím. Tam nedoskočím. Aj. Tam si nemal skákať, kde je vlna? Vlna je tu, poď, ideme do hlavy, ideme do hlavy. Počkaj, ale ja ho... Ježiš. Ja ho stiem. Tam má po mne tu takto strieľa, či to po tebe?
počkaj. Postrelajú sa tu, ale ja ich nevidím. Aha, už ich vidím. Dostali extrémne. Áno, tak je dobre. Poď, musíme ísť po nich. Team flow. Jeden dole. Trhám preč. Je tam aj druhý ešte. Sa nedostanem sa hore. Čo to ukazuje bar zde? Kámo, ja som neviditeľný, keď sa nehybem. Je tam, máš ho tam za sebou. Victory, máme sme vyhrali. Slasher v pohode. Druhý krát. Čo tu máme blízko? Nemáme tu nič, tam už zase vyskakuješ na budovy. Potrebujem rýchlo loot, nie? Slasher, neviem, neskúšal som to, či to ide aj na PSK, vyskúšaj. Na PlayStation asi nie je. Neviem. Keď to je na Steam a to je česká hra, tak to pochybujem, že to má podporu PlayStationa. Neviem, netuším, ja som to neskúšal. Ale však na Steam by tam malo byť, že čo to podporuje. Malo. Čo som našol? Nič. Ja mám rotlník zatiaľ. Ja nemám za to nič. Absolutne nič nemám. Kámo, tak to bola aká chudobná strecha. No páčidlo, to mi je tak na dve veci. Máte, ako sa to volá? Vampire Blood Hunt. Tak ale ty zasrané previsy. Dočkaj, idem na opačnú stranu. Aká si to paráda. Dočkaj, našiel som tu volačo. Sniperku by to chcelo. Jaj, same somariny, ale nič normálne tu není. Jaj, chyť sa. Pámo, si prídem, jak som Spider-Man. Slasher, tak to tebe muselo robiť, lebo toto išlo všetko v porádku. To dialo? Že mu sekal Fortnite. Nič nemám, 4 strechy, kámo som preskákával, nič nemám. Počkaj, náboje. To mi je tak čo na dve veci, náboje. Daj mi už ono, konečne. No jasné, ja sa zase odraz tak, že paneš dole, ty, tatar. Aj, kuša. Kámo, žiadne ľudí nevidím. Ani ja. Počkaj, tu je volačo. A? Že by volačo normálne? Bambitky, jasné. Tu čo je tu? Kámo, zmizol si mi z mapy. Nechce sa obhýval, tak idem za ním, nie? Zmizol si mi z mapy, nevidím ťa. Idem naslepo. A čo sa na mňa pozrieť, tam vidím nič. No, na obrazovke, keď sa díveš. Ja tam bol akého panáčika, tam mám. Ja. Kámo. Tam dal takto. Tak to bude. Skúšam ti dať 5000 lajkov, Slasher.
Nemusíš, Ľudia, užívaj ľudia, si. ľudia, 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 ľudia. Ježiš, za stoječko. Kámo, ty si dal za mňa. Kámo, tak ty pôjdeš. To pôjde. Kokso, ten bol jaký nabústený, hej. Kámo, ďalší čo tu po mne strieľa. Aj po mne ešte, musím ísť vycúcať voľakého civilistu. Na PS to nejde, tak to ma mrzí. Kámo, ja teď sa zlatujem pýtať, ja sa neviditeľný. Musím sa nacúcať. Jedného som dal dole. Jeden je priamo na dnu. Jo? Tu páli. Tam je hore na streche. Je práve vyšlo dole. Super, ten ma dostal. Beží za tebou. Slasher, poho, aj, budeš to normálne PC. Čo? Dali ťa dole. No, však motá sa tu okolo. Opa. Ak budeš mať čas, dobre. Nepôjdeš hodnotiť skiny vo Fortnite? Nie, Filip, nech ste sami. Pohode, Slasher, pohode. Vidíš ho? Ja som neviditeľný. Aha. Ja mám teraz prvtiv. Vidím ťa, vidím ťa. Čau, Filip. Už len 14 ľudí. Kámo, zase po nás ide. Kámo, a snajpera ma. Dva ja ho dáme dole, nie? Trhaj preč. Ďalší. Je to ďalší, je to. Ďalší tu je, ďalší je to. Áááá! Aha, ono je viacero. Kom. To asi neprežijem 30 sekúnd, čo? To... čo tu lítá okolo mňa? Viem. Označ, označ. Mne ostáva už len 7 sekúnd, 6. No ja už som mŕtvý. Po mňa si prišiel. Dobre, nič, som dole. Dvaja išli po mne. No čo chceš za ešte jedno? Slasher, aby už koľko spolu hrávate? Koľko si tri spolu hrávame? Dlho, tri štvrte roka. No tak bolo ako. Takže díky, že ste tu boli, díky za všetky donatíky, čavte, čavte zatiaľ. Čau, Zetrix. Aldár, zabijáku. Čau, čau. Čau.